Čaute všetci, tu dám na Pixel, momentálne prší. Takže, čo potrebujeme? Zajtra bude slnečno. Dneska budeme mať trošku lepšie šťastie. Môžeme predať suroviny. Čo ešte máme? Je tu ešte niečo také? Toto parsny máš to, že nemáme. Asi to bude musieť posadiť niekde. Dobre, a teraz potrebujeme chytať ryby. Dobre, takže potrebujeme ísť do forest, no, river. River to je vlastne v meste, čo preteká. Stále skontrolujem, či náhodou niečo nenájdem. Tak môžeme začať. Teoreticky môžeme zistiť, či nemajú náhodnú. To by sa nám zalo jednoduchšia práca. Ale vyzerá, že asi nie. Nič. No, topaz. Moment, tu skúsime. Skoro. Počkáme na Piera. Potrebujeme perfect catch. Tým sa potom zvýši kvalita. Skoro. Pozerám, že nemám priestor. A nič. Nemám to kde dať. Nejaký quest? Bring me week. Hej, week, chce week. Dobre, ja dám jeden. No, nemali sme jeden quest, čo chce Sunflower. Až o 9. Nič. Nič. Nemám miesta, kde by som to zmestil. Takže musíme počkať. Ja čakám. Ešte stále čakám. A... idem. Dobre, takže. 2000. Dobre, poďme chytať. Skúsim teraz tu. Nepamätám, či tu som to bežne chytal, či inde. Nie. Aj tu môže. Nie. Skoro. Nie, presne. Teraz je honovec, potrebujeme chytiť tie ryby, ktoré sú len cez dažď. A viary. Aj lepšiu udicu potrebujeme. Je otázka, či neinvestujeme do toho. Bo tam máme len bambu pol. Kúpime tréning. To som ešte nechytal. A tým pádom rýchlo by sme všetko chytili. Len by to bolo vždy nulovej kvality. Dobre, už nie je perfekt. Poďme skúsiť. Zavili misť. A uvidíme, či Vili nám pomôže. No, kde si môj Vili? Počkaj.
Počkať, tu je niečo. Gold ore. To som niečakal. No, takže, Willy. Čo ti dáme? Small bus. Potrebujeme small bus? Nie. Toto už nemá navnady. A predáme toto. Dobre, o koľkej môžem chytať ju? O 4. až. Dobre, skúsime tu. Týmto by mali sme chytiť všetko, nie? Dúfam. Aj mag ide. Máme teraz poklad. Small bus. Navnada. Super. Počkať, toto vieme otvoriť? Nie. Ani toto, ani toto. Tak nič, budeme chytať až do 4. Potrebujeme chytiť... catfish. Catfish je... vyhoniť. Toto je, že mám blbú udicu na bežné chytanie. Dobre, máme šet. Potom prídem. No poď, catfish. Nič. Máme small bass a shed. Či nebudeme upgradeovať inventory. Lebo všetko investujem do sadenia. Neviem, čo sa viac oplatí. Ale musím sa rozhodnúť. A inventory možno oddám. Už máme malo času. Tak teraz sa musím rozhodnúť.
Dobre, rozšírme inventory. OK, a od teba kúpime ďalšie tieto. Čiže môžeme ísť chytať Io. Počka, ten catfish, prečo neviem chytiť? Som si istý, že tu by to mal byť. Ešte raz. Len toto je, že to je vysoká obťažnosť. Ešte. Ako môžem to dohnať, vie na jeseň, no. Willy už odchádza. Dobre, posledný pokus. A potom pôjdeme hľadať Io. Ja čakám. Nič. Dobre, to bolo pri tej skale, nie? Pamätám si, že tu by malo byť to. Byť. Medzi štvrtou a druhou. Herring, to nepotrebujeme. Ančovi tiež nepotrebujeme. Nepotrebujeme. Moment. Poklad. Herring. Ako veľmi malo pravdepodobnosť vyzerá, že... No, asi toto to bude. Obťažnosť má byť koľko? Nie, ančovička. Obťažnosť je 70. Nič. Seaweed. Mm-hmm.
Teraz ma napadlo, že asi som urobil chybu, že toto uncommon nie je kvalita, ale je aký druh ryby. Asi hej. Takže som to zbabral. Tak uvidíme, či chytíme. Lebo sú bežné a menej bežné ryby. A ja nemám šancu asi chytiť tú menej bežnú. No, našli sme. Máme jeden iu. A poďme ešte chytiť toto, čo som chcel. Do mesta. Kvalitu nám netreba riešiť. Len budeme potrebovať doplniť energiu. Nech na to nezabudem. Sakra. Zjesť. Ešte. Poďme, málo času. Nič, to je bežná ryba. No, časovo to bude veľký problém už. Veľmi časov som veľa strávil s vodicou. Nestíham ani posediť. O jednej musím už utekať. Čiže posledný pokus. Nič. Nevadí, zbabrali sme to. Dobre. A rýchlo. Aby sme mali kávu. No, utekaj, utekaj, utekaj. Ja keby ti išlo o život. Čo aj ide. No, takže. A môžeme spať. Dobre, možno ešte niečo bude. Dobre, takže môžeme konečne vytvoriť bait. Dobre, takže asi sa... fishing aj trojka level. Krapot. Dobre, tak nám uce. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.